Excelentné jazdné vlastnosti na asfalte i v teréne, prvotriedne materiály, zväčšený interiér a pestrá paleta motorov, jednoducho vylepšené v každom smere. Zoznamte sa s novou generáciou Range Roveru Sport. Uhladený, i keď atletický dizajn zabezpečuje vynikajúcu aerodynamiku s koeficientom odporu vzduchu iba 0,29. Dopomáhajú mu aj nové zapustené kľúčky a historicky najdlhší použitý spoiler. Nové sú aj tieto digitálne svetlá s 1,3 milióna megapixelov v každom svetle a dosvitom až 500 metrov, ktoré naraz dokážu vytieňovať až 16 objektov. Bez ohľadu na motorizáciu má nový Sport vždy skutočné výfuky. Samostatnou kapitolou je sériovo dodávaný vzduchový podvozok stojaci na nových dvojventilových dvojkomorových tlmičoch Bilstein. Zo štandardnej svetlej výšky 21,5 cm sa vie nafúknuť až na 28 cm, vďaka čomu umožňuje brodivosť až 90 cm. Bočné náklony sú takmer úplne eliminované vďaka novým stabilizátorom schopným vyvinúť krútiaci moment až 1400 Nm proti pohybu karosérii. Pre opak toho, čo Sport potrebuje na ceste, teda úplné vyvesenie kolies, vie v teréne stabilizátory odpojiť. Zadná náprava sa natáča až do uhlu 7,3 stupňa, čo výrazne zlepšuje manevrovateľnosť. Činnosť všetkých systémov je vyhodnocovaná 500 krát v jednej sekunde a reakcie na pokyny vodiča sú neuveriteľné 2 milisekundy. Interiér bude hýčkať luxusom a prvotriednymi materiálmi. Intuitívny systém PV Pro beží na 13-palcovom displeji a 90% úkonov vykonáte na 2 kliknutia z domovskej obrazovky. Spomeniem aj audiosystém Meridian 3D s 29 reproduktormi a funkciou Noise Cancelling. A novú verziu čistenia a ionizácie vzduchu na palube, ktorá dokáže odfiltrovať aj baktérie a vírusy. Vďaka karosérii dlhšej o 6,5 cm a zväčšenému rázvoru o 7 cm je kabína podstatne väčšia a vzdušnejšia, čo pocítia najmä pasažieri na zadných sedadlách. Nový Sport ponúka širokú paletu osvedčených 6 a 8 válcových motorov. Spomeniem aj novinku 5-ročnú fabrickú záruku. Ak sa vám nový Sport páči, príďte sa o ňom dozvedieť viac sem do JP Auto v Nitre alebo navštívte web jpauto.sk. No a najmä dajte odber tomuto kanálu, aby vám nič dôležité neušlo. Za mňa na dnes všetko, majte sa fajn, pekný deň.